Život píše aj bizarné príbehy. Vlastizradca Naď obvinil ministra obrany Roba Kaliňáka, že vyradil z prevádzky nejakú obrannú techniku a tá nakoniec skončila v Ugande za 10 miliónov. A obratom sa ukázalo, že túto techniku nechal za šrot označiť sám Naď a jeho podskokovia. Je veľkou otázkou, či išlo o nejaký Naďov krvavý biznis a v Ugande si tento akože šrot kúpi nejaký fiktívny africký náčelník Nagi Nagi. Ťažko povedať. Alebo si Naď len proste nevie pomôcť, lebo to isté urobil s migami, ktoré takisto označil za šrot a tento šrot v zápätí vzlietol a išiel bojovať na Ukrajinu. A Naď potom dostal teplý flet v ukrajinskej zbrojárskej firme. Ale povedzte mi, aký hlúpy musíš byť, keď sa postavíš na tlačovku a otvoríš akože kauzu, ktorej si sám páchateľom. Pevne verím, že kauza Naďov šrot sa vyšetrí a páchateľ pôjde do basy. Bude to rozhodne prvýkrát v dejinách, kedy sa páchateľ sám postavil pred kamery a spáchal rituálnu samovraždu.